Môžeš si vypnúť auto? Môžete si vypnúť auto, my tu bývame. Že tu bývame, môžete si vypnúť auto. Na čo čakáte? Na pizzu? Ale vypnite si auto, nemôžete mať naštartované auto. Počuješ? Máš tam takú padnutú tiahnu pri motorke, asi padla o mne. Vieš čo, ale presne nevedľa. Nie, to tá deka by bola... Vidíš, čo robí? Čau. Ideš sa kúpať? Good boy. Good boy. No, mať si tam aj dám slož. Daj ešte big job. Poď. Poď sem. Ale to auto je tu naštartované furt. Poď. Stal 15 minút na tej Fabii. Som sa pripravoval na druhé kolo.